Po 150 metroch odboč doprava, Botanická, potom otoč sa, ak je to možné. Keď navigácia TomTom Go nie je v držiaku, môžete využiť pre nabíjanie micro USB konektor. V držiaku sa automaticky zapne a po odpojení elektriky zase automaticky vypne. Tento proces môžete prerušiť. Počas jazdy vidíte nielen svoju aktuálnu rýchlosť, ale aj predpísanú. A samozrejme navigácia počíta aj so zápchami a tie prepočíta. Priatelia, v tomto videu, ktoré sa pokúsim natočiť na jeden záber a v prípade navigácie to vôbec nie je sranda, sa vám pokúsim predstaviť TomTom Go 5100. Je to navigácia, ktorá vyniká hlavne zabudovanou SIM kartou, takže máte nielen neustále doživotne, pokiaľ vám táto navigácia funguje, dostupné aktuálne mapy pre aktualizáciu, ale aj informácie o zápchách nielen na Slovensku, ale v celej Európe. Skrátka v mnohých krajinách, kde to funguje, na webe TomTomu si to kľudne môžete overiť, nájdete neustále aktuálnu databázu zápch podľa používateľov a nielen používateľov TomTomu. A napríklad aj teraz to vidíte na tejto mapke Bratislavy, kde sú zápchy a podľa nich vám potom tá navigácia vypočíta trasu. To je základná výhoda a základná prednosť. Stojí asi 350 €, takže vôbec nie je lacná a bolo by odo mňa fér povedať, že je pomerne pomalá. Prekvapila ma aj vydrž na jednom nabíte len nejaké 2 hodinky, ale to môže súvisieť aj s tou zabudovanou SIM kartou a s neustálym dátovým pripojením. Takisto je dosť ukecaná, ale to sa dá samozrejme bez problémov vypnúť. A musím povedať, že aj výpočet trasy je trošku komplikovaný a ja vám ukážem, ako to všetko funguje. Musím však povedať, že keď som išiel z Mijavy do Banskej Štiavnice, tak bol by som radšej, keby ma to tak dlho neťahalo po tých diaľniciach, aj napriek tomu, že tá rýchlejšia trasa po tých diaľniciach bola rýchlejšia len o pár minút, možno o 3-5 minút, ale dlhšia o 50 km, čo je absolútne nerentabilné, nehovoriac o vyššej spotrebe a tak ďalej. Samozrejme, mohol som si zvoliť najkratšiu trasu, ale to všetko si ukážeme teraz. Takto to vyzerá zapnuté. Mne sa páči, že keď tú navigáciu odpojím z držiaku alebo nejakým spôsobom ju odpojím od elektrického zdroja, tak sa začne 10-sekundové odpočítavanie času a potom by sa vypla. A takisto, keď tá navigácia je stále v aute, napríklad parkujete v garáži a naštartujete, tak sa po pripojení energie zase veľmi rýchlo oživí a spustí. Takže je to také autonómne a používajú to aj iné navigácie, tento systém. Páči sa mi, že aj TomTom. Bolo by dobre asi zadať nejakú tú trasu. Tak keď to porovnám s navigáciou v automobile, tak tie málo kedy sú ešte dneska pripojené k internetu. Keď to porovnám s navigáciou v smartfóne, napríklad ja veľmi rád používam online navigáciu Waze, tak tam nemám problém zadať napríklad Honda Bratislava a ono mi to vyhľadá nejaké tie kombinácie, takisto aj Google Maps a už sa môžem navigovať bez toho, aby som vedel ulicu a podobné veci. V tomto prípade môžem použiť posledné cieľové miesta, samozrejme, môžeme si ich ukázať, niečo som tu už zadal, takto to vyzerá, alebo môžem hľadať. Napríklad, ja som teraz v aute Honda Civic, tak chcem ísť do servisu, včera som niečo také potreboval, dám Honda. Problém je, že tá klávesnica dosť výrazne prekrýva tú obrazovku, takže ja musím potiahnuť prst, lebo keby som klikol, už kliknem na tú hornú položku a mám tu ďalšie možnosti. No vľavo sú to väčšinou obce, Honda Works, Honda s 2 A, Hyundai v Nemecku a podobne, alebo môžem v tej pravej časti vidieť Omnia Motors 2,5 km, alebo v Trnave BCS Trade, potom tu máme Autohaus Oberland nejaký v Rakúsku, 50 km od nás, takže ja vyberám Omnia Motors. A vidíte, že tá databáza je celkom bohatá, môžem rovno do tej Hondy ísť, ale mne sa páči, že aj pri zadaní adresy napríklad pomocou ulice, môžete tú mapu potom posunúť a dať tam prstom označiť miesto niekde vedľa. Keď napríklad viete, kde približne na tej ulici idete, ale neviete číslo domu. Tu potom ešte môžem využiť vždy cez tie 3 bodky nejaké možnosti, použiť ako východiskový bod alebo pridať miesto, alebo môžete rovno ísť pomocou funkcie jazda do cieľa. Samozrejme, teraz musím ale použiť voľbu poďme, ja však idem do aktuálnej trasy, tam ju môžem aj vypnúť, a to často používate, keď už ste v cieli, ale tá navigácia by vás ešte pár metrov chcela ťahať ďalej, a môžem využiť funkciu nájsť alternatívu. A táto je veľmi dôležitá, pretože toto by som ja chcel už od začiatku, nech mi ponúkne hneď takto 3 trasy, čo však v možnostiach tejto navigácie chýba.
môžem si vybrať, nech mi prioritne vypočíta najrýchlejšiu, najkratšiu, ekologickú, ale nie takto všetky tri naraz. Takže toto musím využiť, na túto funkciu musím využiť voľbu vybrať inú trasu alebo alternatívnu. A tu už máme buď odhad vzdialenosti, jedna trasa bude až o 3 minúty dlhšia, alebo to bolo podľa času dojazdu a toto je podľa vzdialenosti. Teda 330 metrov navyše alebo 700 metrov navyše. Veľmi šikovné riešenie. Ja by som dal cestu Trnávku napríklad 300 metrov navyše a poďme sa nechať navigovať. Ten hlas nie je najpríjemnejší, je tam ešte jeden slovenský hlas, ale mne sa páči veľmi táto pravá časť, kde mám informáciu o tom, že mám dve čerpacie stanice na trase, pričom jedna je len 2,4 km ďaleko. Mám tu čas dojazdu, teda za 11 minút a že to bude trvať ešte 4 km, že budem musieť prejsť 4 km. Tak ja môžem potvrdiť voľbu poďme a teraz, to som stlačil dvakrát, to som nechcel, a teraz uvidíte, ako to vyzerá počas jazdy. Nechcem sa pohybovať, samozrejme nie je to bezpečné, ale tuto by sme videli aktuálnu rýchlosť, možno aj nejakú predpisovú rýchlosť, takže vždy ste informovaní o aktuálnej rýchlosti, aj o rýchlosti podľa navigácie. Tú rýchlosť môžete zmeniť. Tuto totiž keď kliknem, tak sa mi pomerne pomaly zobrazí nahlásenie radaru. Neviem však, či tu nahlasujem stacionárne radary, alebo môžem aj policajné hliadky. Stačí kliknúť a už to odosiela. Nemám tam žiadne iné informácie. Na toto je lepšia navigácia Waze online. A potom tu môžem aj označiť miesto a zmeniť obmedzenie rýchlosti. To znamená, ak tam máte treba 50, ale v skutočnosti je tam už 40 alebo nejaká rýchlejšia rýchlosť, tak to môžete zmeniť. No a vyhnúť sa zátarase môžete vlastne upozorniť ostatných používateľov v tomto navigácii, že tam je nejaká zátarasa. Toto teda môžete využiť. Ja ale klikám vedľa a zase môžeme ísť ďalej. Tá navigácia teda je pomerne pomalá, výpočet trasy si viete prispôsobiť vďaka tej možnosti alternatívna trasa. Ponúka aj ďalšie možnosti a okrem tej pomalosti vlastne k nej nemám nejaké vážnejšie výhrady, akorát cenovka 350 € je pomerne odvážna a tá neustála dostupnosť tých záp je dôležitá len pre určitú skupinu obyvateľstva a používateľov. Každopádne je to výborná alternatíva k rôznym roamingovým riešeniam v smartfóne, pretože ak ste na cestách v zahraničí často a tie informácie o zápchách určite okolo Viedne, Paríža a kdekoľvek oceníte, tak toto je asi najlacnejšie riešenie, pretože o 5 rokov to bude stále fungovať. Viete, že to je lifetime, teda doživotná aktualizácia týchto informácií a napríklad v smartfóne nikdy neviete, koľko tie roamingové poplatky budú stáť. Aj keď je pravda, že Európska komisia sa snaží tie roamingové poplatky za dáta veľmi znižovať. Takže TomTom Go 5100 je veľmi zaujímavá navigácia. Pre mňa veľmi zaujímavá skúsenosť, že môžem mať SIM kartu v navigácii a mať tam stále nielen najčerstvejšie mapy, ale aj najčerstvejšie informácie o zápchách. Snáď som vám približil všetko, čo sa dalo. Ja sa skúsim ešte trošku rozbehnúť v aute, aby ste to videli, ako to vyzerá počas jazdy. A to už bude iba taký záver. Ja, teta má veľmi zaujímavý hlas, no ja to vždy vypínam a musím povedať, že tá intuitívnosť toho ovládania mohla byť trošku lepšia. Inak ten reproduktor napríklad ten je fajn v tej navigácii. Teraz vidíte aktuálnu rýchlosť. No, samozrejme, navigácia nemá šancu v týchto uličkách vedieť, aká tam je povolená rýchlosť. No a to by bolo asi všetko, takže snáď pri ďalšom teste zase nejakej tej navigácie. Tieto informácie samozrejme si ešte môžete obmedziť, či tam chcete všetky tieto údaje, ja som ich zapol úplne všetky. Odboč doľava, mokrá záhon. Odboč doľava.
Tak teraz ma informuje o tom, že rýchlejšia je o 1,5 minútu iná trasa. Trošku zmetieme. Po 80 metroch smeru doprava Ivanská cesta. Po 70 metroch smeru doprava. Tak ako vidíte, funguje to v poriadku a je to ponúkanie rýchlejší trás je stále aktívne, vypočítava, či je niektorá trasa rýchlejšia a odporúča mi práve tú. A to sa mi páči. Takže už je to len o tej cenovke, 350 € je naozaj dosť, ale čo sa dá robiť za takéto online služby sa samozrejme platí a v tomto prípade hlavne výrazne dopredu.